Vykonávateľ reality. Doteraz sme preberali, ako možno život zmeniť na vedomé snívanie a svoju vrstvu sveta na útulný kútik. Princípy zrkadla pôsobia na realitu síce citeľne, ale mierne. Teraz sa zoznámite s postupmi silnejšieho rázu. Základný nástroj transurfingu predstavuje cieľový diapozitív alebo vizualizáciu obrázka, na ktorom je cieľ už dosiahnutý. Nebudem opakovať, čo je podrobne opísané v prvej knihe, len pripomeniem hlavné body. Na diapozitív sa nemožno pozerať ako na nejaký film. Musíte sa nachádzať vnútri zobrazovaných udalostí. Čím sa zaoberáte, keď ste pri cieli? Čo cítite, ako si pripadáte, čo vás obklopuje, čo sa deje? Ak sa ocitnete v diapozitíve, predstavujte si, ako máte všetko, o čo sa usilujete. Toto nie je žiadna technika, neexistujú tu žiadne pevné pravidlá. Postupujte tak, ako vám to pôjde. Platí jeden jediný princíp. Stojíte pred zrkadlom sveta a v myšlienkach si vytvárate obraz, ktorý chcete získať v skutočnosti. Cieľový diapozitív definuje vektor prúdenia možností. Ak si ho v duchu systematicky prehrávate, prúd udalostí a podmienok bude nasmerovaný k cieľu. Na začiatku cesty nepotrebujete presný plán a nemusíte vedieť, ako ho môžete zrealizovať. O prostriedkoch premýšľať nesmiete. Potrebné dvere, konkrétna trasa a možnosti sa otvoria práve včas a vy ich uvidíte. Nemožno si predurčovať podmienky, ako cieľ dosiahnuť. Vašou úlohou je sústrediť sa na konečný výsledok. Vedľa cieľového diapozitívu existuje ešte vizualizácia procesu, ktorá je opísaná v prvej knihe. Ak už kráčate po ceste k cieľu, tak už zrejme viete, ako sa má realizovať. A preto plníte všetko, čo k tomu treba. Celý proces môžete urýchliť jeho vizualizáciou. Principiálne to funguje takto. Všetko mi ide jednoducho skvele. Dnes robím všetko lepšie než včera a zajtra mi bude lepšie ako dnes. Ako by išlo o veslovanie v prúde možností, pričom najdôležitejšie zostáva nasmerovanie oného prúdenia. Pokiaľ si cieľový diapozitív udržiavate v mysli, všetky podmienky pracujú na dosiahnutí cieľa, aj keď sa trebárs zdá, že to tak nie je. Diapozitív si môžete prehrávať kedykoľvek a koľkokrát vám to vyhovuje. Ak však mienite cieľ naozaj dosiahnuť, musíte sa vizualizácii venovať aspoň pol hodiny denne. Na posilnenie účinku vizualizácie existuje niekoľko konkrétnych postupov. Prvým prostriedkom sú energetické prúdy. Sektor priestoru možností sa realizuje energiou, ktorá sa počas priechodu ľudským telom moduluje myšlienkami a mení sa na energiu zámeru. Čím väčšiu silu má vyžarovanie, tým silnejší je jeho účinok. Jeho silu možno ešte navýšiť, ak pozornosť zameriate práve na energetické prúdy. Predstavte si, že zo stredu tela, niekde na úrovni brucha či solárnej pletene, vychádzajú protichodné ručičky zhruba pol metra dlhé. V duchu ich posunte tak, aby jedna smerovala hore a druhá dolu. Takéto otočenie kľúča aktivuje klesajúci a stúpajúci prúd. Bez toho, aby ste sa príliš snažili, si predstavte, ako prechádzajú pozdĺž chrbtice v dvoch protichodných smeroch a odchádzajú jeden do neba a druhý do zeme. Zatiaľ, čo sústreďujete časť pozornosti na prúdy, zasuňte diapozitív a spokojne si ho prehrávajte. Najlepšie vám to pôjde na prechádzke, kde nebudete stretávať veľa ľudí. Ďalší postup predstavuje snímka. Popremýšľajte, čím sa budete zaoberať, až dosiahnete cieľ, čo predstavuje neoddeliteľnú súčasť vášho cieľového diapozitívu, čo je jeho nemenným atribútom.
Povedzme, že sedíte v hojdacom kresle pri krbe, stojíte za kormidlom svojej jachty. Sadíte ruže v záhrade svojho domu, stískate ruku partnerom, keď s nimi uzatvárate úspešný obchod. Skrátka, akýkoľvek typický fragment diapozitívu. Tento obrázok si v duchu prehrajte niekoľkokrát. Musí vytvoriť nejaký integrálny dojem. Okamžitý odliatok diapozitívu, ktorý obsahuje obraz, ktorý sa tam mihne a sprievodný pocit. To je snímka. Môžete si ju nejako krátko pomenovať a od tejto chvíle si ju z času na čas na okamih ako žiarovku rozsvecujte v pamäti. Vyvolajte si ju, kedykoľvek si zmyslíte, ale príliš sa nenamáhajte. Snímka predstavuje ďalšiu nitku, ktorá vás spája s cieľovým sektorom priestoru možností. Účinnosť snímky možno zvýšiť pomocou tzv. Výbuchovej vlny. V myšlienkach si vytvorte snímku alebo obrázok, ktorý chcete stelesniť v skutočnosti. I hneď potom si predstavte, ako sa od vás do všetkých strán prudko rozbieha guľa, ako by váš energetický obal vybuchol. Výbuchová vlna sa rozprestiera tak ďaleko, ako si len dokážete predstaviť. Pokojne to skúšajte niekoľkokrát, kým vás to neomrzí. Čo sa pri tom deje? Vytvárate myšlienkový obraz a vysielate ho do okolitého sveta. Nemusíte sa obávať, že vaša myšlienka sa vytratí bez stopy. Iba si uvedomte, že zrkadlo pracuje s oneskorením. Existuje ešte jedna pomôcka, a to vonkajšia guľa. Je možné, že sa vám ešte nikdy nepodarilo pocítiť svoju energetickú schránku a nedokážete vnímať, ako sa rozširuje, keď sa prispôsobuje nejakej vašej predstave. Konáte totiž pomocou vnútorného zámeru. Teraz si okolo seba predstavte guľu, ktorá vám nepatrí. Predstavte si, že vás ťahá. Cítite, ako sa niečo vnútri vás snaží vaše telo roztiahnuť. Vo vzdialenosti 5 či 7 metrov sa nachádza neviditeľná hranica. Pokúste sa ju zľahka rozpínať a sťahovať. Bude sa brániť a reagovať pružne. Teraz ste guľu pocítili zreteľnejšie. Práve táto hranica vás spája s vonkajším svetom. Čo je vnútri gule, patrí vám. Čo sa nachádza zvonka, to sú vonkajšie veci, ktoré nie sú vaše. Zároveň vám guľa patrí do tej miery, nakoľko cítite, ako vás ťahá. Zámer sa obrátil. Aktívny základ sa teraz nachádza nie vnútri vás, ale vonku. Analogicky platí, že ak sa budete snažiť pôsobiť na nejaký predmet vnútorným zámerom, napríklad keby ste chceli vôľou pohnúť ceruskou, nič nedosiahnete. Skúste si predstaviť, ako vás ceruska priťahuje pomocou neviditeľných nití. Tým istým spojovacím článkom môžete aj vy pohnúť s ňou. A podobne, ak si budete prikazovať, aby ste sa zdvihli do vzduchu, nevzlietnete. Predstavte si opak, ako keby vás okolitý svet zdvíhal do vzduchu. Je možné, že pokiaľ sa vám podarí vnútorný zámer zmeniť na vonkajší, trochu sa vám to podarí. Musíte prekročiť hranicu, kde sa vaša vôľa prikázať svetu, aby sa podrobil, mení na dopriať svetu, aby to urobil sám. Áno, nie je to vôbec jednoduché, avšak pre naše ciele to ani nie je nutné. Celkom postačí, ak budete len vnímať prítomnosť vonkajšej schránky. Zachyťte ten pocit, zamerajte naň svoju pozornosť a začnite si prehrávať cieľový diapozitív. Guľa poslúži ako akási anténa, ktorá vysiela myšlienkovú energiu, čo významne posilní pôsobenie diapozitívu. Aktuálny postup spočíva v redukcii dekorácií. Snažte sa všetky myšlienky, ktoré vás napadnú, zvádzať k všeobecnému menovateľu vášho cieľa. Dokonca aj náhodné myšlienky sa zvyčajne tvoria logicky, keď sa reťazia jedna na druhú.
Logickú reťazku dokončujte nejakým fragmentom cieľového diapozitívu. Len si z času na čas pripomeňte, o čo sa usilujete v závere. Nech sa budete zamýšľať nad čímkoľvek a budete robiť čokoľvek, vracajte sa k cieľu. Diapozitív sa musí stať kresbou na pozadí. Každú udalosť, každý blok informácií musíte vnímať v jeho kontexte. Tak budete vrstvu vášho sveta vytvárať najúčinnejšie a váš zámer sa zhmotní v skutočnosti. Okolité prostredie tiež možno prispôsobiť k tomu, čo vás očakáva v cieli. Povedzme, že sa prechádzate v parku a v myšlienkach si prehrávate cieľový diapozitív, v ktorom pracujete v záhrade pred svojím domom. Na trávu a stromy okolo sa pozrite cez projekciu oného diapozitívu. Pocítite, ako sa obrázok mení. Dekorácie získavajú nové odtiene. Môžete nadobudnúť dojem, ako by ste sa už virtuálne nachádzali vo svojej záhrade. Tento účinok vzniká následkom priloženia diapozitívu na okolité prostredie. Časť pozornosti je zameraná na sektor priestoru možností, kde sa nachádza vaša budúca záhrada, a zároveň s tým oči vidia materiálnu skutočnosť. Prebieha akési prispôsobenie aktuálnej reality sektoru vášho cieľa, pričom v takej chvíli sa proces materializácie obrazu vašich myšlienok odohráva najintenzívnejšie. Ešte si spomente, ako sa v detstve, kedy ste sa cítili ľahko a pohodlne, svet o vás staral. Vtedy ste si to neuvedomovali, jednoducho vám bolo dobre. Ale časom ste začali trucovať a vyjadrovať nespokojnosť, takže svet k vám ochladol. Čo vám asociuje ten pocit spokojnosti a pokoja z detstva? Túto asociáciu môžete použiť ako kľúč k zmene dekorácií, medzi ktorými sa budete cítiť pohodlne a v bezpečí. Spomeňte si na onú niekdajšiu pokojnú a bezstarostnú náladu a svet sa opäť postupne stane príjemným a pohodlným. Posledný postup je určený lenivým ľuďom a ide o cieľový amalgám. Hlavnou podmienkou úspešnej vizualizácie je to, že sa nemusíte nútiť vykonávať ju. V prípade, že si v duchu prehrávate cieľový diapozitív a nedokážete si navodiť spokojnosť, ale musíte konať s námahou a vynakladať nejaké to úsilie, vzniká nadbytočný potenciál. Výsledkom bude, že rovnovážne sily s ním spoja všetko vaše úsilie, avšak v takom prípade je lepšie sa tej dusivej povinnosti zrieknúť a všetku prácu presunúť na bedrá vášho sveta. Požiadajte ho, aby vás vzal do náručia a sám sa postaral o to, aby sa váš výber realizoval. Povedzte si, všetko sa urovná samé od seba, bez môjho vedomia. Ak vyhlásite tento zámer, zadáte svojmu svetu program, podľa ktorého sa budú udalosti samé rozvíjať tak, aby vás približovali k cieľu. Následne uvoľnite zovretie a umožnite vonkajšiemu zámeru, aby mohol cieľ realizovať. Teraz relaxujte a kochajte sa pohľadom na cieľový diapozitív. Už na ňom nemusíte drieť, pretože sa toho ujal váš svet. Aj keď mu teraz sedíte v náručí, nezabudnite mu z času na čas pripomenúť, čo od neho očakávate. A konečne nelietajte v oblakoch, ale na fyzickej úrovni plňte všetko, čo sa od vás za účelom dosiahnutia cieľa vyžaduje. Nech využijete akýkoľvek postup, pamätajte si, že nevyslovujete želanie, ale pevný zámer a že cieľ vnímate ako jediný možný koniec. Ak ešte nemôžete povedať mám, povedzte prinajmenšom chystám sa mať. Pokiaľ ste skutočne presvedčení, že svoju objednávku získate, musíte podniknúť niečo konkrétne, čo serióznosť zámeru potvrdí. Ak ste si napríklad zaumienili, že ráno vstanete v určitý čas, môžete zaspať. Pokiaľ si však pripravíte budík, pravdepodobne sa prebudíte niekoľko minút pred zvonením budíka.
Ide len o to, aby ste zámer fixovali. Robíte to za každým, keď klopete na drevo alebo plujete za ľavé rameno. Na tomto princípe sú založené všetky ľudové povery, ktoré predpokladajú splnenie nejakého rituálu. Ak si ľudia napríklad chceli udržať trocha toho šťastia, už v dávnej minulosti hľadali pomoc u štvorlístka. V okamihu úspechu sa človek jednoducho musí dotknúť niečoho, na čom je štvorlístová ďatelina vyobrazená. A takisto aj vo chvíľach nebezpečenstva. Aj trojlístok považovali za prostriedok, ktorý chránil pred zlými silami. Nejde o to, že určitá vec disponuje výnimočnými vlastnosťami. A teda môže poslúžiť ako talizman. Kúzelná sila predmetov spočíva vo vzťahu k ním. Pokiaľ je človek predchnutý vierou, že talizman či rituál dokáže zaistiť nejakú magickú akciu, fixuje týmto zámer. Rovnako si môžete vymyslieť nejaký klinec, na ktorý si budete môcť svoj zámer zavesiť. Ale ako sa hovorí, to je pre amatérov. Nemusíte vytvárať žiadne magické rituály, ak budete podnikať konkrétne kroky, ktoré budú svedčiť o tom, že ste skutočne odhodlaní. Ak mienite napríklad získať vlastný dom, konajte tak, ako by ste sa tam už chystali sťahovať. Už dnes si prezerajte rôzne ponuky a katalógy, v obchodoch vyberajte nábytok a bytové zariadenie. Zaujímajte sa o všetko, čo s touto záležitosťou súvisí. Fixácia zámeru je veľmi účinný prostriedok. Veľká rozmanitosť spôsobov, ktorými možno diapozitív posilniť, ešte neznamená, že niektoré z nich sú efektívne viac a iné menej. Môžete využívať niekoľko postupov alebo si vybrať jediný. Kritériom výberu je uprednostniť postup, ktorý sa vám najviac páči a ktorý sa vám podľa vášho názoru najľahšie dosahuje. Ak aplikujete ktorýkoľvek postup v praxi, nesmiete zabiehať do krajnosti, kedy by ste dávali najavo prílišné úsilie alebo naopak bezstarostnosť. Niektoré metodiky odporúčajú venovať sa vizualizácii úplne energeticky a vášnivo. Iné navrhujú sformulovať myšlienku a vypustiť ju do okolia. Dokonca si ju ani nepripomínať, aby sa nebránilo realizácii objednávky. Iste chápete, že optimálna je zlatá stredná cesta. Namiesto toho, aby ste si lámali hlavu s tým, kade vedie, využívajte princíp toho, že ak sa vám darí, tak je to správne. Sami si dokážete rozpracovať vhodný postup a úspešne ho aplikovať. Predovšetkým sa musí zhodnúť vaša duša a rozum na to, že konáte správne. Svoju realitu formujete ako odraz v zrkadle. A ako sa postavíte pred zrkadlo, tak sa budete rozhodovať. Vytvárajte vrstvu svojho sveta tak, ako je vám to príjemné. A čo mám na mysli? Pri vizualizácii nesmiete pociťovať nepohodlie. Vonkajší zámer sa objavuje len pri jednote duše a rozumu, ktorú však nemožno dosiahnuť, ak si akúkoľvek činnosť prikazujete pod tlakom. Tak nedocielite nič, len zbytočne plýtváte časom. Vizualizáciu cieľového diapozitívu vykonávajte presne tak, ako je vám to príjemné a pohodlné, s jedinou poznámkou. Na diapozitívu nehľadte zo strany ako na obrázok, ale v ňom akoby virtuálne žite. Predstavujte si, že sa pohybujete vnútri diapozitívu, nie mimo neho. Všetko ostatné môžete robiť tak, ako sa vám to viac páči. Jedinej veci by ste sa však mali vyvarovať, a to príliš po veciach dychtiť. Pravidelne si z času na čas robte radosť myšlienkami o svojom cieli, ako by ste ho už dosiahli. Predsa radi premýšľate o rôznych následkoch úspechu? Príjemne si svoj vytúžený cieľ užívajte, ale toto konanie nemeňte v povinnosť. Ak rozmýšľate o niečom milom, nezvratne sa blížite k cieľu. Ak viete o tom, že sa pohybujete, dopriavate si radosť.
Môžete si byť istí, že ak ste získali takýto uzavretý kruh radosti, cieľ nevyhnutne dosiahnete. Pravidelnosť je základnou podmienkou úspechu. Prostá skutočnosť, že by ste svojimi myšlienkami boli schopní vytvoriť svoju realitu, vám môže pripadať nepravdepodobná. Vari ste už niekedy skúšali, trebárs len na mesiac, systematicky a vedome smerovať svoje myšlienky k cieľu? Pravdepodobne nie. Zvykli ste si púšťať svoje myšlienky samospádom. Takže oni sa potom trieštia v priestore a preto nepozorujete citeľné výsledky. V takom prípade sa naozaj uskutočňujú len horšie očakávania, teda záležitosti, ktoré vás nepokojujú a ktorým preto venujete oveľa viac času. Predstavte si situáciu, že ste zasadili jabloň a vážne dúfate, že sa každú chvíľu objavia jablká. Lenže pretože sa nič také nedeje, strácate trpezlivosť, mávnete rukou a odchádzate. A jabloň by tak rada vykríkla: Preboha, počkajte ešte! To isté sa deje aj so stanoveným cieľom, pretože realitu nemožno vytvoriť jediným želaním, na ktoré hneď aj zabudnete. To sú teda základné postupy aktívneho pôsobenia na realitu. Ak ich budete praktizovať, čaká vás stretnutie s jedným zaujímavým javom. Povedzme, že dnes ste sa dostatočne intenzívne zaoberali vizualizáciou. Nasledujúci deň si všimnete, že s realitou sa deje čosi nezvyčajné. Napríklad v priebehu dňa stretnete niekoľko ľudí nezvyklého vzhľadu. Príliš vysokých, zvláštne oblečených, v skutku škaredých. Vašu pozornosť môže upútať aj nevysvetliteľné rozčúlenie ľudí, ktorí z ničoho nič rozpútavajú konflikty z ničoho. Alebo sa stane niečo podobne čudné, rovnako ako v sne. Vysvetlenie znie nasledovne. Vrstva vášho sveta sa vo zvyčajnom stave pohybuje v priestore možností po prúdení možností, teda v korite najmenších energetických výdajov. Intenzívna vizualizácia vedie k tomu, že korito sa narovnáva a trasu k cieľu skracuje. Úzko nasmerovaná energia myšlienok zanáša vašu samostatnú realitu do prechodných oblastí priestoru možností, ktoré ležia mimo normálneho prúdenia a kde nie je všetko optimálne a účelné. Ide o tranzitné zóny, s ktorými sa obvykle stretávame v snoch, ktoré sa však len zriedka kedy realizujú v skutočnosti, pretože majú neprirodzené scenáre a dekorácie a vyžadujú si vyššie výdaje energie. Energia vašich myšlienok silovo pôsobí na realitu a tá sa deformuje ako hladina vody pod vplyvom nejakého rušenia. Kruhy na vode vás už dávno neudivujú. Teraz však uvidíte niečo úžasné. Kruhy v realite. Neznamená to, že by pozorovaná anomália bola náhodná, že by podráždenosť ľudí v takéto dni bola spätá s nejakými magnetickými búrkami, ale že subjekty so zvláštnym vzhľadom skrátka niekedy stretneme. Neobvyklá skutočnosť preniká do vrstvy vášho sveta v okamihu, kedy prechádzate tranzitnými zónami. Kruhy sa objavujú práve po intenzívnej vizualizácii. Len čo ich uvidíte, všetko pochopíte. Zanecháva to celkom dojem. Tak môžeme na realitu pôsobiť tou či onou silou v závislosti od využívanej techniky. V zásade platí, že ak chceme vrstvu svojho sveta zmeniť na útulný kút, celkom postačí jeden amalgám. Pokiaľ však mienime spolu s vyššie uvedenými postupmi zapojiť zámer vykonávateľa, získame oveľa viac. Pre porovnanie si vybavte situácie, kedy sa stretávajú dvaja mládenci. Jedného svet vezie v kočíku, druhý ide po svojich a so svojím svetom sa drží za ruku. Prvý, ako to už u detí býva, hrdo vyhlasuje: Môj svet sa o mňa stará. Druhý mu odpovedá:
ja si idem so svojím svetom pre hračku. Chápete ten rozdiel? Rád by som spomenul ešte jednu záležitosť. Kedysi som dostal list od jednej čitateľky, v ktorom mimovoľne sformulovala základnú ideu praxe. V technike transurfingu sa veľmi nevyznám, ale po tom, čo som zmenila svoj vzťah k životu, sa u mňa objavil neochvejný pocit, že všetko ide krásne a že bude ešte lepšie. Všetko bude skrátka tak, ako má byť. Všetky postupy môžete úplne zabudnúť. Ale ak sa vám podarí zachovať si tento integrálny pocit, postačí to. Integrácia zámeru vyjadrená formulkou je mi krásne a všetko klape ako má, vytvára generalizujúci obraz úspechu, ktorý sa odráža v skutočnosti. Vaše možnosti sú teda obmedzené len vašim zámerom. Zdokonalujte svoju realitu.